O, všetko, aby som rád dal takové stromy a lišť a urobil takové cestičky, ako keby v lese. Strašne zle. Ale YouTube mi tu napísal nádhernú správu. Dobrý deň, vzhľadom na to, že ste zistili, že máte menej než 13 rokov. Mám menej. Nebudete môcť natáčať videa. Ak natáčite ešte jedno video na tento YouTube kanál, my vám ho už neukáže ďalej, ale rozhodne tam bude, buď zmažeme, alebo zabanujeme. Takže využívam toto posledné video. Dokiaľ mi ho ešte nezabanujú, dajte odber na môj vedľajší kanál. Máte ho dole v popisku, aj keď neviem, či si budete môcť pozrieť toto video potom. Ty vole. YouTube, čo ti už drbe? A bože môj. Dobre, tak teda. Toto je posledné video, čo som natočil na tento kanál asi. A tak díky, že ste ma tu odoberali na tomto kanále. Mám druhý kanál. Takže bežte dať tam odber, máte ho dole v popisku a asi naposledy na tomto kanále. Čus.